Bolesti po chiropraxii alebo bolesti po odblokovaní chrbtice. Volám sa Roland Habara a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetány a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. Takže, boli ste niekde na terapii, niekto vás pekne ponaťahoval, vymasíroval, ponaprával, odblokoval, cítite sa danú chvíľu úplne fantasticky, uvoľnený, padol vám z pliec 50-kilový balván, ktorý ste ani nevedeli, že tam nosíte, a na druhý deň sa zobudíte a bumba, zabolí vás celé telo. Boli vás všetko, aj veci, ktoré vás predtým neboleli, tá oblasť, ktorá vás bolela, povedzme kríže, vás teraz boli ešte viacej. No a prvé, čo je, zdvihnem telefón a naložím terapeutovi. Vy ste mi ublížili a vy ste mi urobili tamto a vy ste mi urobili hento. Tak zase vysvetlíme si. Áno, stáť sa môže všeličo, toto nie je v podstate terapia, nie je úplne bezpečná metodika, nie je 100% bezpečné nič, ani akupunktúra nie je 100% bezpečná, aj keď sa to pomaly tak prezentuje. A pokiaľ do vás niekto ide razantne, tak každé telo na to nejakým spôsobom bude reagovať. Sú telá, ktoré akýkoľvek zásah zvonku prejdú pomaly bez povšimnutia. Väčšinou sú to telá, ktoré sú stávané na, povedzme, bolesť. Sú to, športovci, ktorí sú zvyknutí na preťažovanie, teda športom, lebo vlastne terapia, keď je taká agresívnejšia, tak má podobný efekt, ako keď športujete. To znamená, niekto do vás naleje kopu energie, tie svaly na to budú reagovať a potom sa vám rozbehne, cyklus vecí v tele, ktoré majú za úlohu vás liečiť. Čiže ako keď si pôjdete zabehať a máte svalovicu, to je vlastne ochranný režim, ktorý má zabrániť tomu, aby ste v tú chvíľu behali znovu, aby sa vlastne mohli opraviť, potrhané tkanivá, aby vám ten sval zosilnil a aby mohlo dojsť k rehabilitácii. A terapia je niečo podobné. Čiže niekto do mňa začne riť, niekto mi stresuje vlastne systém a ten systém na to odpovedá. Takže niekedy je odpoveďou zhoršenie stavu. A prečo? No je to ako keď ste mali, ruku zovretú v päsť. Máte pol roka zovretú ruku v päsť. V podstate najprv vás to bolelo, teraz už je to len taká tupá bolesť, už ste si na to v podstate zvykli. Akurát, že tie tkaniva vnútri, tie sú viacej opuchnuté, neprosperujú dobre. Je to zase plné prostaglandínov a ďalších chemikálií, ktoré to vlastne sa snažia sanovať aj za týchto podmienok. A potom niekto príde a urobí toto. Otvorí vám tú ruku na silu. Čo sa začne diať? Táto oblasť vás začne bolieť, začne vás to rezať, páliť, štípať, začne to bolieť. Tu máte pocit, ako keby vás niekto rezal záživa. Prečo? No pretože sa začína normalizovať vlastne jednak postavenie klbov, rozťahujú sa vám drobné svaly, začnú sa prekryvať drobné vlastnostice a to všetko vlastne telo vyhodnocuje ako dráždenie, lebo ono to vlastne dráždenie je. A to isté sa deje s chrbticou. Máte ju v dlhodobom blokovom postavení a niekto vám to pouvoľňuje, ponaťahuje, začne sa vám prekryvovať spinálny systém, spinálne nervy, to niekedy až brnia ruky, nohy, začnete mať, tlaky na hrudi podľa toho, kde ktorá časť chrbtice bola blokovaná a teraz je uvoľnená. Začne sa vám rozťahovať drobné svalstvo a začnú sa odplavovať vlastne dlhodobo látky, ktoré tam boli dlhodobo zastavené tí vlásnočníci, metabolity, ten prostaglandín a podobne. To je proste čistenie, ktoré je pre to tele tak masívny šok, že veľa tiel to potom, alebo veľa mozgov to vyhodnotí ako ohrozenie. On vám dokonca na chvíľku zdvihne teplotu, lebo vlastne ten mozog nevie, čo sa zrazu deje. Sice sa normalizuje stav, ale pre ňoho je to vlastne ako šok, lebo to telo v tomto stave dlhodobo nebolo. To není terapeutová chyba. Dokonca sa máte blokovanú driekovú chrbticu. Teraz bolia vás kríže, neboli vás noha, my uvoľníme driekovú chrbticu a za druhý deň vás začne boleť noha. Prestávajú bolieť kríže a začne vás bolieť noha. Prečo? No pretože ste mali blokovaný, povedzme, časť ischiatického nervu, niekde v L4, L5, L5S1. Bolo na tom nerve nahromadené trošku viacej krvi. My to uvoľníme a tá krv začne zase normálne stekať po nerve, čiže začne mu rozťahovať drobné cievky, ktoré sú na povrchu. A to vlastne ten myelín dráždi, čiže vyvolá sa odozva myelínu, lebo on je podráždený vlastne drobným útlakom, ako sa mu tá krv tlačí cez drobné cievky a začne produkovať prostaglandín, čiže zase budete mať ako keby na chvíľku vyvolanú ischiatitidu. Ale to není chyba terapeuta, Málo kedy sa stáva aj pri týchto výkonoch, že sa naozaj urobí niečo zlé, to by ten človek už musel secakra chcieť, lebo chrbticu vám nikto pritom nestlačí, on naťahuje. Čiže môže sa stať, že sa natiahnu drobné väzy, drobné svaly, týždeň, dva budete mať bolesti svalového pôvodu, ale vo väčšine prípadov je to skôr o tom, že naozaj celá tá oblasť prechádza masívnou regeneráciou, ona není úplne príjemná.
Hej. Takže ak máte nejaké bolesti po terapii, tak my na to vždy dopredu upozorňujeme, že pripravte sa na to, že najbližšie 2-3 dní, aj dokonca v tých ťažších prípadoch týždeň, 2, môžete mať proste bolesti rôzneho charakteru. My to tým ľuďom vysvetlíme, popíšeme, aby sme ich pripravili. Oni sa potom povedzme menej zlaknú a potom prídu za ten týždeň, 2 a povedia, viete čo, 3 dní som mal bolesti, ako ste povedali, a potom to začalo ustupovať, a teraz už je dobre, toto zmizlo, tamto zmizlo, OK, ideme sa venovať tomu problému ďalej. Hej. Ale ten terapeut naozaj za to nemôže. Proste to je dlhodobý stav organizmu a najhoršie sa pracuje s prípadmi, ktoré sú v chronických stavoch. Tam už aj ja sa koľko razy akože fakt bojím do toho ísť a radšej neurobím, ako urobím a potom si radšej prečítam hnusnú recenziu, ako som niekomu nepomohol. Ten človek si už neuvedomuje, že on prišiel v stave, ktorý je už možno fakt, a nie že rizikový, ale vlastne sa mu nedá pomôcť. A ja nebudem niekomu robiť výkon, o ktorom dopredu viem, že aj tak by možno nebol úspešný a už má povedzme, ja neviem, skalcifikovanú polku krčnej chrbtice a ja mu tým mám kmásnuť, nič tým nedosiahnem, ešte väčšie bolesti mu spôsobím a potom budem ešte ja ten zlý. Hej. Čiže aj toto treba pochopiť, že aj keď si čítate kdesi čosi, že ako niekto niekomu ubližil, tak v prvom rade nech vám ten človek povie, že v akom bol stave. A oni tí ľudia proste v dobrom stave nie sú. Jednoducho, koľko razy sa im už nedá pomôcť nielen týmto, ale ani operáciou. Hej. Aj toto treba pochopiť. Takže vždy do každej terapie treba ísť trošku s otvorenými očami a mať tie zdravé očakávania. To znamená, áno, môže to boleť. Hej. Môže to boleť počas terapie, môže to boleť po terapii. Na to je komunikácia, aby ste si toto s tým terapeutom vykomunikovali. Dobrý terapeut vám to povie sám, upozorní vás na to. Hej. A ten menej dobrý, treba sa ho spýtať, čo môžem očakávať. Hej. Čo môžem očakávať od tohto, čo môžem očakávať zhruba, ja neviem, za pár hodín alebo za 2-3 dní. Odhadnúť sa to dá, ale pozor, ani to sa nedá odhadnúť na 100%. My sme tu tiež mali prípad, to bola pani, prišla a ona hovorí, chalani, ja viem, ja som dlhodobo v zlom stave, to nebude dobré. Hej. Že ja viem, že si to akože, že si to zlíznem. Hej. No, tak sme ho ponaťahovali, 2-3 dní bude to také ťažšie. No a pani prišla za 3 týždne a hovorí, no chalani, 2 týždne mi bolo zle, fakt. Ale to není akože vaša chyba, vy ste mi tak pomohli, ja som v poriadku, ale 2 týždne som si to odtrpela. Ale ja som to vedela, ja som to cítila. Hej. Čiže treba trošku poznať a počúvať svoje telo a chápať, že keď do neho niekto začne naozaj riť a začne ho ako keby prestavovať nánovo, nemusí sa mu to úplne ľúbiť. Ale zopakujem, to není chyba terapeuta.